On teraz také slovo povedal, vypovedal pred všetkými svietkami, že on nemá teraz žiadny kabel. Ďakujem za to všetko, za spoluspracu. Je to pravda? On môže teraz vypovedať za všetkými, čo čujú teraz svietkové, že teraz nemajú kabel. Ako prvý napojíme koaxiálny kábel. Pripojte do Digiboxu koaxiálny kábel smerujúci od satelitnej antény. Následne pripojíme zo zadnej strany k set-top boxu a televíznemu prijímaču SCART kábel. Ale vtedy, keď ľudia sme palili s ním elektrinu, vtedy kábel, tu kábel, tu kábel, tu kábel, či ten? Počúvajte dobre. Tu kábel, tu kábel, tu kábel, tu kábel, hej? No a on to po peniaze užíval na automatoch a tam čo dával.